zdravica Andrejovi Chudobovi k jeho 80-tinám. Andrej, spomínam si na dávne časy, keď sme sa prvýkrát stretli a bolo to, neviem, či si ešte spomenieš, bolo to v Budmericiach v domove spisovateľov, vtedy organizovali tzv. Školenie mladých autorov a tam sme sa prvýkrát videli aj počuli. Ja si pamätám, ako si recitoval jednu svoju básničku, bolo to o vrbách, ktoré vrhajú tieň na tečúcu rieku. No tak na tie Budmerice si rád spomínam a vždy, ak sa stretnem s fotografiou alebo so snímkou tohto kaštieľa známeho, tak si spomínam na tieto časy na rok 50. Boli to zaujímavé stretnutia nielen s tebou, ale aj s viacerými inými, ešte žijúcimi a žiaľ už niektorými aj mŕtvými autormi, z ktorých niektorí naozaj získali aj isté pozoruhodné renomé. A spomínam si aj na veterajších vedúcich, to boli myslím, že pani Lazarová, aby som začal ženou najskôr, a známy básnik Jan Kostra, známy široko, ďaleko medzi čitateľmi. Bolo to také polovojenské sústredenie. Ja som tam prišiel ako vojak v uniforme, ak sa pamätáš. Ano. Bol som prvý rok na vojenčine v Čechách. No a dostal som takú zvláštnu výnimku, pretože ako vojaka na prostredníctvom Ministerstva národnej obrany akoby mi udelili 3-týždňovú tuším dovolenku, ktorú som užil práve na tomto školení. Zaujímavé je, že v tie 3 týždne som nemusel dosluhovať, respektive nadsluhovať, ale mi to odpustili. Takže som tam bol vlastne na takej príjemnej dovolenke. A pozvali ťa na základe tvojich prvých literárnych príspevkov však? No áno, tak sme sa niektorí prezentovali svojimi takými literárnymi prácami. Boli to väčšinou naozaj začiatočníci, teda autori, ktorí len začínali. Ja som tam sa prezentoval nejakou poéziou, na to sa tak mlisto pamätám. Vráťme sa ešte k tým tvojim literárnym začiatkom. Ty si začínal poéziou. Áno. Bola to taká svojská poézia, lirická, ktorá v tých časoch sa nenosila veľmi. Áno, áno. Ale teba to neodradilo a napriek tomu si pomerne dlhý čas bol verný poézii. Neviem, či o tom vieš, že prvú a poslednú básnickú zbierku Letokruh srdca dosť sekernícky strhal náš tedy popredný bard literárny a neskôršie uznávený literát a osobnosť Vladimír Mináč. Ale čo je zaujímavé pri tom, tento istý Vladimír Mináč sa mi neskôršie v klube slovenských spisovateľov za takú prísnu, tak super prísnu kritiku ospravedlnil. To bol grandský čin od neho, tak to vnímam. Samozrejme, ja som toto jeho ospravedlnenie prijal s istým zadosťučinením, to ako si nepopieram. No a to len dokazuje, že teda cesty aj literárne kritiky sú všelijaké kľukaté, a počase sa samozrejme aj v pohľadoch autorov, kritík i tých, ktorí sa to týka, menia. Ako všetko na svete sa mení, aj literárne kritiky. Napriek oficiálnej kritike Letokruhy srdca si získali pomerne veľkú popularitu, pretože boli určitým novum, určitým osviežením, určitou, povedal by som, takou lirickou sprchou očisťujúcou dušu a viem, že táto zbierka a básne z nej boli často recitované pri rôznych príležitostiach, najmä študenti si obľúbili. Takže tie začiatky boli veľmi dobré a napriek tomu si po určitom čase nechal poéziu poéziou a priklonili si sa k próze. No možno, že k tomu prispela aj tá zdrvujúca kritika, poviem to. Tak som si nejako tak povedal, že teda predsa len mám, by som mohol skúsiť aj iné žánre, teda že by som nemusel byť aj tak otrocky verný tej poézii, hoci v podstate si myslím, že tá lirika, tá istá poézia, istá poetika tých prvozačiatkov vo mne zostala a ostatné knihe sa vraciam znova k poézii nejakou okľukou nejakou a zostávam verný aj hádam tej dikcii, tej etike a estetike tedajšej mojej prvej zbierky, ktorú spomínaš a ktorá našla si samozrejme svojich čitateľov a priaznivcov, pretože bolo to isté také, ako si spomínal, také novum v tom čase 50. rokoch, aj keď sa to nenosilo, pretože lirika svojím spôsobom teda je taký návrat k takým pražriedlám poetického,
tak to myslím, že je stále trvajúce a osvedčilo sa to aj v tých časoch, aj keď táto poetika, poézia v tejto forme neprijímala, pretože vtedy samozrejme príjm hrala poézia spoločenská, poézia písaná na objednávku a vieme, ako to v 50. rokoch s poéziou a s literatúrou vyzeralo. Takže tak toto ja nejako vnímam a hovorím, znova sa vraciam k tejto poézii, také, ako som ju písal vtedy. Povedal by som, že je to návrat k starej láske, ktorá vraj nehrdzavie. To, čo vravíš, že ten lirický, poetický materiál, ten ti zostal, ten sa nedá z človeka nejako vymýtiť, keď je v ňom a v tebe bol a je. Takže taký hlboký vnútorný prúd poetický je v tvojom diele. Preto ťa aj zaraďujú tzv. Lirizovanej próze, k modernej lirizovanej próze, už nie tej, ktorá bola, pretože tá istým spôsobom je prekonaná. Ale čo si z toho, aké si to dedičstvo tej lirizovanej prózy ostalo? A pravdu povediac, ono je slovenskej mentalite veľmi blízko, pretože nás označujú za slovanský národ, veľmi lirický a sentimentálny v istom zmysle. Aj preto tie tvoje knihy sú čítané, sú živé a ľudia ich potrebujú. Ten návrat poetickému prostredníctvom prózy, to vo mne zostalo, myslím, až doteraz a myslím, že aj v tejto ostatnej knihe sa to prejavuje v niektorých prózach a najmä v básniach próze. To je dnes žáner, ktorý sa veľmi nepestuje. Ja sa k tomuto žánru vraciam a myslím, že to bude aj ťažisko tejto mojej ostatnej knihy. Asi som nepolepšiteľný lirikom a to už zo mňa asi nejako nevyprchá. To je čosi, čo je možno geneticky dané, alebo patrí aj do môjho tvorieho naturelu a už sa asi nezmeníme. Ja v tvojej próze pociťujem dva také živly, ktoré sa tiahnu tvojimi knihami. A to je živel prírody a živel ženy. Oba akoby sa navzájom prelínali. Jeden druhý ťa fascinuje a vracia sa k nemu neustále v rôznych podobách. Príroda je stále živá a prítomná každej tvojej próze a takisto ten ženský živel, taký zvláštny, chudobovský, tam existuje. Ja si myslím, aj tomu verím, že vlastne žena je zosobnená príroda. Istou formou sa takto príroda realizuje, tak povediac jednoducho. No a že sa tieto dva živly spájajú aj v mojej próze, tak možno, že je to čosi zákonité, možno, že je to čosi aj dané a čo vnímame napokon možno aj všetci, pretože to ženstvo, ktoré ako Goethe nás dvíha k výškam, pôsobí na každého kultivovaného človeka. Veď je to základ, tento ženský element, toto ženské cítenie a myslenie, najmä cítenie, ten ženský svet, to je oblasť, ktorá zasahuje literatúru všeobecne. Nájdeme málo diel, ktoré sú základné diela, kde by žena nebola prezentovaná aj takýmto spôsobom. Ty si spisovateľ, ktorý je verný svojmu kraju. Ak hovorím kraj, tak nemyslím len to, čo vidieť očami, ale predovšetkým ten genius loci, to znamená duch toho kraja. To, čo skrýva tá zem, ten vzduch, to všetko, čo je akoby zakódované v tom krajobraze. A to je kraj na pomedzi Hontu a Tekova. Tekova. Áno. A toto pomedzie je svojím spôsobom obohatené o obidva tie prvky. Tak čo povieš na tému vernosti? Vernosť je taká typická, hádam, pre ľudí, ktorí sú citovo pripútaní k nejakému kraju. Dobre si vystihol práve podstatu vnímania tejto vernosti krajovej. Je to predovšetkým duch kraja. Je to niečo, čo je veľmi ťažko definovateľné. To je, čo mňa vždy inšpirovalo a stále inšpiruje. A to je, myslím, základ mojej vernosti, že som verný už vyše 50 rokov istej lokalite, to je Púkanec, teda náš Hont, náš Tekov, siahajúci až k Novohradu. To sú potom aj také väzby kultúrne, folklór, povesti krásne, o ktorých som aj písal spolu s našim doktorom Melicherom, môjim osobným priateľom. To sú všetko väzby, ktoré ma pútajú k tomuto kraju a sú základom tej mojej, to, čo nazývaš aj vernosťou.
Ja už som tu zrejme zakotvil v tomto kraji. Mám tu svojich priateľov výborných, medzi ktorých aj ty patríš, tvoje rodisko patrí do Tekova. A veľmi dobre sa cítim aj v tvojom rodnom kraji, v Zlatne, v tvoje chalúpe. Tuším, som o tom aj písal, aj v tejto ostatnej knihe, ktorú spomínam. Tam mám nejaké také vstupy, kde spomínam na Zlatno a na kraj Zlatomoravecký. To je kraj partizánsky, kraj obrovských tradícií, samozrejme aj historických. Spomínam si, že raz sme putovali smerom na Zlaté Moravce a zastavili sme sa pri dome nášho Janka Krála, liptovského rodáka, veľkého básnika, a ty si práve tam nás upozornil na niektoré také príbehy z jeho života, ktoré som použil, myslím, že aj vo svojich úvahách, vo svojich reflexiách. Takže sme vlastne prepojení takto nejakým tým našim rodným krajom alebo aj pocitmi zo vzájomných stretnutí, ktoré tak si udržujeme a tradujeme. To je tiež jeden spôsob, ako sa človek realizuje aj potom tvorivo, pretože tie priateľské vzťahy, ktoré nás pútajú k spoločnému rodnému kraju, sú potom aj tak z ľudského hľadiska dôležité a určujúce mnohých smerov aj našu ľudskosť. V týchto dňoch si pripomínaš 80 rokov. To je jubileum, ktoré stojí za to, aby človek sa zamyslel nad cestou, ktorú prešiel. Je to už vek, povedal by som, bilančný. Lebo ak prirovnáme život k takému výstupu na vrchol, tak tých 80 rokov, ktorým kráčaš k tomu vrcholu, je dlhý čas a dostal si sa teda naň. Ako z toho vrcholku pozeráš teraz na ten svet okolo seba, na ľudí, na život? Pohľad 80-tníka na to dianie okolo nás je samozrejme tiež svojím spôsobom svojský, pretože už dožiť sa 80-tky je istý životný úspech, tak povedať. Ako správne hovoríš, je to výstup na vrchol. Hádam, pretože už ďalej pohľad do perspektívy je už taký zvláštny, taký problematický, pretože ako spomína môj jeden dobrý priateľ, hádam, môžeme aj menovať, aj to Lacko Švihran, ten si vždy spomína, keď je reč o veku a o tom, že už pomaly mesujeme obaj ako 80, keď ja už som ich dociahol, tak hovorí, že už máme pobalené. Tento bonmot je veľmi výstižný a myslím, že tak jednoduchou formou ilustruje to, teda 80 je už príprava na odchod, to si musíme priznať, veď mnohí moji rovesníci už nie sú tu, nie sú medzi nami. A niektorí naozaj odišli aj zavčasu, odišli v takom veku, keď ešte mohli veľa urobiť aj na poli literárnom, a tak aj veľa aj spoločensky. Tak takto je to s nami 80-tníkmi. No a keď hovoríš o výstupe na vrchol, tak vždy sa mi vybaví výstup ešte na Sitno, ktorý teraz najnovšie s Matišiarmi Levickými konám každý rok. Nedávno sme sa tam spolu stretli na tomto pamätnom vrchu, ktorý už je tak svoj legendárny vrchom pre Slovákov. Odtiaľ, keď sa pozerám, tak ako by som sa pozeral na svoj život, rekapituloval a samozrejme spomínal. Aby sme nezakončili tak smutno, tak ja ti pripomeniem jednu vec. Okrem teda tvojho mena na tom čiernom kameni, bude tvoje meno aj na desiatkách kníh, ktoré budú v knižniciach ľudí, príbytkov, a tvoje meno ostane trvale zapísané v dejinách slovenskej literatúry. To sa vymazať nedá, pretože tvoj prínos k rozvoju slovenskej literatúry je evidentný, je svojský, je nenahraditeľný. Nikto okrem teba nemohol urobiť to, čo si urobil ty, pretože nikto iný nie je a nebude chudobom. Takže, Andrejko, ja ti chcem osobne zaželať ešte veľa rokov tvorivej práce, aby si dovršil svoje dielo. Tá kniha, ktorá ti vyjde, je istým spôsobom takou rekapituláciou. Tvorivá činnosť je trvalá, neprerušená a zrejme tvoriť budeš až do samého konca, ale istým spôsobom uzatvára to veľké dielo, ktoré tu ostáva. Áno, po každom z nás ostane iba to meno na tom pomníčku, ale okrem toho, u teba, u mnohých ďalších, to meno ešte bude dlho, dlho znieť v tomto národe, pokiaľ tento národ bude vedieť čítať. Ďakujem ti za tieto pekné slova. Znie to
iste povzbudzujúco a vlastne aj optimisticky. Želám aj tebe, aby sme ešte sa spoločne takto mohli stretať a porozprávať, pretože priateľstvo je v tomto veku veľmi dôležitá vec. No a pokiaľ ide o ten môj taký, aký si trošku, ako hádam, mierne predčasný pesimizmus, a nazval by som to taký životný základný pocitom tohto veku, pretože vždy mi prichádza, keď hovoríme o 80-ke a 80-nikov na rozum, jeden múdry výrok Miguela de Unamuna, známeho filozofa, ktorý vyslovil jednu všeplatnú vetu. Základný životný pocit človeka je tragický a s týmto sa musíme vedieť zmieriť, s týmto sa musíme vysporiadať možno posledníctvom takýchto optimistických záverov, pretože všetci stojíme pred touto dilemou a je to vždy pozbudujúce, ak človek počuje aj napríklad ako teraz z tvojej strany aj slova takého optimizmu, mnohé želania pekné ešte do budúcnosti. No dúfajme, že tá budúcnosť ešte naša 80-nícka budúcnosť ešte chvíľku potrvá a prinese možno aj nejaké plody.